Z materskej škôlky v Dolných Salibách konečne opäť počuť detský smiech. Poškodená chátrajúca budova je už minulosťou. Aj vďaka našim južným susedom sa podarilo zachrániť a obnoviť miesto, kde vyrastajú naše ratolesti. Pred rekonštrukčnými prácami sa okrem čiastočnej obnovy uvažovalo i o ďalších alternatívach. Podľa zistených štúdií by oprava celej budovy vyšla na 400 000 eur a zbúranie a postavenie novej škôlky na 700 000 až 800 000 eur. Z možností sa nakoniec vybrala tá výhodnejšia a v júni sa od základov mohlo začať s prácami. Zostali tu len naozaj základy, zostali len tu múry a zostala tu strecha. Všetko ostatné sa museli odstrániť, lebo na základe statické posudku nám vyšlo, že je to v havarijnom stave táto budova. V kritickom stave bola, keď som nastúpila sem ako riaditeľka, mali sme 18 detí. Teraz škôlku navštevuje 25 detí. Náklady na rekonštrukciu sa vyšplhali na 210 000 eur. Obec využila svoje vlastné zdroje a z úradu vlády Maďarskej republiky získala finančnú podporu v sume 115 000 eur. Kárpát-medencei óvodaprogram nem csak Szlovákiában zajlik, hanem több országban is, és azt vállaltuk. Projekt pre materské škôlky v Karpatskej kotline neprebieha len na Slovensku, ale vo viacerých štátoch. Zaviazali sme sa, že zrekonštruujeme 450 škôlok a 150 nových postavíme. Na Slovensku sa vynovuje 140 škôlok. Rekonštrukčné práce na materskej škôlke v Dolných Salibách ale ešte nie sú úplne ukončené. Ak by sa dokončila i zadná strana fasády, celkové náklady by sa vyšplhali na takmer 240 000 eur. Zadná strana fasády nie je izolovaná, zateplená, všetky ostatné časti, aj výmena vykurovacie systému, aj výmena kotolne, takže všetko bolo dokončené. Škôlka plánuje v budúcnosti oživiť i vonkajší areál. Do budúcna plánujeme dať školský dvor do poriadku, detské ihrisko, dopravné ihrisko, čo by bolo treba dať vynoviť do poriadku. V rovnaký deň slavnostne otvorili i materskú škôlku v Kráľovom Brode. Triedy sú obnovené, vymenené parkety sú, osvetlenie je tam vymenené, dvere sú nové, stoličky, stoly, skrinky, chodníky a prístupové komunikácie a sme spravili zateplenie. Celú fasádu novú sme spravili. Materská škôlka v Kráľovom Brode získala od maďarských susedov finančnú podporu vo výške 92 000 eur. Zvyšok prác dofinancovala obec. Dajana Hanesová, Televízia Krea.